Vypustíme krakena. Takto. Si panečku, to je niečo neskutočné. Jaké tu je neskutočné obrovské množstvo krásnych žien. Čes výnimkám, samozrejme, hej? Takto. Keď to sú ženy, tak to je akože... napríklad, že má tu muža, frejra, milenca, alebo tá kombinácia. Prosím vás, označte si ženy, normálne centrofixov máme k dispozícii, že rezerve, aby sme tam už nelovili v tých vodách, hej, a tak ďalej. Dobre, preberám tu velenie okamžite od tohto momentu. O 11:30 spúšťame slavnostným výstrelom z pištole, to je ona. Dlhodobá spolupráca s Dračikom, 5,89 €, v pohode. Tak to normálne môžete si zabudnúť služobnú zbraň na vozidle, alebo niekde na zastávke, deti nájdu, obavia, že nič sa nestane. Čo ti urobili s tvárou pre pána Jona? Poď sa ti naháňam, otecko. Asi má rád poker, bo je celý pokerovaný, si pána. No dobre, takto. Máme tu registráciu. Tu nech sa páči pri tomto pultíku, registrujte sa, registrované partnerstvá poprvýkrát vo Vysokých Tatrách, keď chcete. Čokoľvek tu sa registruje. Pán Šotis, vy už ste sa registrovali. Vítam, Táty Mountain Resort, to sú moji kamaráti, normálne kúpil som celé Táty pred chvíľkou, ja osobne. Aj so s mojou kamarátkou Skajou. Takto, tu sa ešte furt registrujete, už je koniec registrácie. Už je koniec. Koniec, vyhrali medziľudské vzťahy, ďakujem, bol to najkrátší beh, aký sme tu mali. Môžete ísť domov. Koniec. Okamžite, rozíďte sa. Nie, už tu potrebujeme teraz kultúru, umenia a tak ďalej. Nič? Nie? Dobre, tak budeme bežať. V poriadku. Pravidlá sú jasné. Gule, regule, všetko je, jak má byť. Tu je cieľ aj štát, tam, kde tam je Ujo s foťakom. On fotí normálne akože pre Hustler, ale dneska voľno tam fotí pre nás. No, aj tu mi ide urobiť teraz, jak mám fotiť, tu mám fotiť a budem už titulka v časopise Historické lokomotívy. Dobre, poďme do toho. Hodinky sú z rekvizitárne, takže mi nejdú. To znamená, že neviem, kedy je presne pol 12, 11:30, ukážte ma, že však toto je naramok proti komarom, čo to je? No dobre, už je pol, no tá už konec, tá už sme ju štartovali, tá ani nedobehnete, no to je čo teraz. Nie, no to čo s tým musíme zrobiť. Prosím vás, vidím, že je tu veľa mladých ľudí, hej, počúvajte ma, aj tu z hora, príďte, nech sa páči. Bombuleci, čo to vy ste tam? Čučerietky, či aká ona matka. No, počúvajte vážne teraz ako výzva, hej? Počúvajte, venujte pozornosť. Hovorí orgán, no, nadporučí. Neberte drogy. Nikdy nikomu neberte drogy. Ďakujem pekne. No, toto myslím, že máme ako vyjasnené. Takže, čo teraz? Potrebovali by sa teda ako štartovať, nie? Máme tam toto prekážky. Ja som mal raz, strašne bol taký koník, dobrý bol, ale slepý bol koň, môj koň bol taký, normálne. A ten išiel slepý na Veľkú Pardubickú, lebo slepý koň nevidí prekažky, ide, nemá problém. Dobre, no, pozrite sa, tu máme aké prekažky, 2-kilometrový beh, v pohode, aj keby ste cúvali, máte do 30 minút, si vám, deti neviem, čo môj proti tým lavičkám. Čo ti to tá lavička zrobila? Žartujem, normálne, daj si mličko, či čo tam máš. V pohode, prekážky, štart, to je najväčšia prekážka, lebo už treba sa pohnúť, to je peklo úplné. Potom je prvá registrovaná prekážka, či čo to je tam. Čo to tu napísané? Ja. Čo, neviem to prečítať? Neviem takto čítať? Dobre. Gumolaná, to je ona, tá čo bude asi. Gumolaná, vysoký skipping, hej? Dobre. Druhá prekážka. Vodná prekážka, brodenie. Tretia prekážka, podliezanie, kaťaky. Štvrtá prekážka, labyrint z mliekopasok. Piatá prekážka, drevené brvná preskoky. A šiestá prekážka je voda, brodenie. Keď si mysleli, že to je koniec, nie. Po 7. prekážka je kopa piesku a 8. prekážka je kopa hnoja. Či nie, to sme vyškrtli, povedzme, tak to protestoval. Ochranári protestovali, že by sme im zaťupali hnoj. No, že 8. posledná je tzv. Lajerová prekážka. Ďakujeme pánovi Lajerovi za prepožičanie. Je to ručkovanie. Super. No, takže toto musíte absolvovať. A každý, kto sa zaregistroval, dostal nealkoholické pivo. Ako ste už počuli, nealkoholické pivo je prvý krok ku nafukovacej žene. Opatrne s tým. Takže, bežíme a potom pribehneme. A koniec. A každý zaregistrovaný má šancu zúčastniť sa žrebovania, dostane sa originál do žrebovania o horský bicykel, ktorý stojí, ale teraz vyšší, ale normálne stojí 2000 €. Si pán, ty si taký, že vydarený človek. No,
Wow. No dobre. Budeme dávať fúkať, samozrejme. Okrem mňa. Je to jasné. No, myslím, že všetko je pripravené na to, že by sme spustili tohto horský beh Rupy Kapra. To je strašne dobre. Som mal teraz kapre, čo som si vybral. Rupy Kapra 1, 2. A ideme. Krasota. 2013 rok. Minulý rok nebol koniec sveta, bude teraz. Či to nakrúcaš? To slyší ten YouTube. Joj, taký malý je už YouTube. Dobre, počúvajte ma tu. To teraz kému by ten koberec nešece? To je letajúci. Čo toto je? Normálne, všetko. Aladin príde. Aj s lampou, koberec už tu má. A toto budú také zbujnici asi, alebo čo? Či to Alibaba mal s bujníkom, prepáč. Toto vyzerá ako ručný granát. A čo je na tom najzabavnejšie, to aj je ručný granát. Takže... Ja neviem, čo s tým robí. Pišťalka. To je pišťalka. Ale keď zase tancujem slaďák, tak si to dávam do vrecka. By som pôsobil mužnejšie. Dobre, tak to poviem. Toto je oranžový štartovací nástroj. Ja poprosím všetkých, kompletne všetkých, aj tých, čo ešte dopíjajú pivko, a keď vám bude treba šikať z fotocita, čo zrobíte? Do tej vodnej prekažky? No jasné, klasika, zvyknuté, čo? Do mora? A idem ďalej, ne? Jasné, poznáme. Poďte, okamžite sa treba sústrediť. Sústredite sa. Prosím vás, treba sa sústrediť na štarte. Poďte za mnou, poďte. Všetci zaregistrovaní, poďte za mnou. Čo? Idem, nie? Dobre. Poďte, lebo použijem mierne donúcovacie prostriedky. Máme puta. Máme jedno. To je spoločné puto, ktoré nás spája. Puto tatranské.